Kriminálne spisy opisujú násilné a sexuálne scény, preto nie sú vhodné pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Spáchali ťažký zločin a pred spravodlivosťou sa im nepodarilo skryť. Na ich prípadoch pracovali len tí najlepší vyšetrovatelia. Každý z nich má v policajnom archíve svoj spis. Kuřimská kauza, časť 1. Klokánek. Kuřim, 7. máj 2007. V 10 000-ovom mestečku na juhu Moravy vládne ospalý pondelok. Ulice zývajú prázdnotou. Miestni obyvatelia už od skorého rána pracujú vo fabrikách. Pre väčšinu z nich je to deň ako každý iný. V jednom z domčekov na ulici Dušínová sa ozve štrnganie kľúčov. Eduard vojde dovnútra a rozhliadne sa okolo seba. Hrudník vypína radosťou, nervozitou a vzrušením. Dobre známy domov sa mu zdá akýsi iný. Dnes je jeden z najkrajších dní jeho života. Dnes sa stal otcom. Partnerka s dieťatkom oddychujú v nemocnici a Eduard zatiaľ pripravuje hniezdo na ich návrat. Nastavuje baby monitor, prístroj s vysielačkou a kamerou, pomocou ktorej môžu rodičia z inej miestnosti sledovať, či je ich potomok v poriadku. Jednu časť prístroja položí k postielke v detskej izbe, prejde do spálne a zapne druhú časť. Eduard sleduje drobnú obrazovku. Namiesto postielky vo vedľajšej miestnosti sa na nej objaví pochmúrne, znepokojivé video. V úzkom, zle osvetlenom priestore sedí asi 8-ročný chlapec. Má veľké smutné oči a zdá sa, že je nahý, strapatý a ufúľaný. Zviazanými rukami sa hrá s kúskom lepiacej pásky. Eduardovi po chrbte prebehnú zimomriavky. Rýchlo vstane a beží do detskej izby. Prehľadá celú miestnosť, no nič zvláštne v nej nenájde. Kamera je stále namierená na detskú postielku. Vtedy si uvedomí, že baby monitor zrejme zachytil signál iného prístroja, pravdepodobne z vedľajšieho domu. Znova sa zadíva na ponuré video. Dieťa neplače. Je teda možné, že ide o hru. Áno, tak to určite bude, hovorí si. Chlapec sa hrá na vojaka. Baby monitor vypne a celú vec na chvíľu pustí z hlavy. Snaží sa ďalej pokračovať v príprave na príchod nového člena domácnosti, no pozvoľna v ňom narastá úzkosť. Myšlienky na jeho vlastné dieťa sa mu prelínajú so znepokojivým videom, ktoré videl v baby monitore. Intuícia mu našepkáva, aby prístroj skontroloval znova. Na obrazovke sa opäť objaví nahý chlapec. Na špinavej zemi pred ním leží kôpka jedla. Snaží sa k nej priblížiť ústami. Ruky má ešte stále zviazané a tak musí jesť ako pes. V zábere sa objaví ženská ruka s kúskom knedle. Natiahne ju k chlapcovým ústam. Žer! Ozve sa dospelý hlas spoza kamery. Eduardovi sa prevráti žalúdok, no je ducha prítomný a celé video si nahrá. Zhypnotizovane sleduje odpornú situáciu a v hlave mu víria neurčité myšlienky. Akokoľvek sa snaží, nenapadne mu nič, čo by mohlo tento hnus vysvetliť alebo ospravedlniť. Asi po 15 minútach zalarmuje políciu. Policajná hliadka dorazí na Dušínovú ulicu. Eduard mužom ukáže video a vysvetlí, že baby monitor má malý dosah.
Signál musí vychádzať z vedľajšieho domu, do ktorého sa len pred niekoľkými mesiacmi prisťahovala rodina v zvláštnom zložení. 3 deti, ich matka a jej sestra. Policajti sa rozhodnú situáciu vo vedľajšej budove preveriť. Po chvíli čakania sa dvere otvoria. Na prahu domu sa objaví približne 30-ročná žena. Má súmernú tvár, pevne stisnuté pery a úzke, takmer neviditeľné obočie. Predstaví sa ako Klára Mauerová a tvrdí, že v dome žiadny chlapec nie je. Zvnútra sa ozve detský vreskot. Klára vysvetlí, že ide o jej dcéru Aničku. Keď je rozrušená, kričí, ako by ju drali z kože. Je autistka, potrebuje pokoj, vysvetlí. Nečakané návštevy ju vyrušujú. Policajti majú silné podozrenie, no keďže nemajú presvedčivý dôkaz o tom, že v dome dochádza k zločinu, nemôžu bez Klárinho dovolenia vstúpiť. Rozlúčia sa a zamieria späť za Eduardom. Ten im okamžite pustí záznam z baby monitoru. Policajti na videu opäť vidia zviazaného chlapca. V pozadí je zreteľne počuť hudbu z rádia a celý rozhovor, ktorý len pred pár minútami prebehol medzi nimi a susedou. Hliadka má dôvodné podozrenie, že v dome Kláry Mauerovej sa nachádza týrané dieťa. Podľa zákona tak môže okamžite vykonať domovú prehliadku. Policajná hliadka aj napriek Kláriným protestom a výhovorkám tentokrát vstúpi dovnútra. Sprevádza ich nervy drásajúci krík jej adoptívnej céry Aničky. Rozrušené 13-ročné dievčatko v okrúhlych okuliaroch sa mužom stavia do cesty a snaží sa im brániť vo výkone domovej prehliadky. Policajti pátrajú po kumbále, komórke, skrini či inom úzkom priestore, v ktorom by mohol byť chlapec uväznený. Klára medzi tým zatelefonuje svojej staršej sestre Kateřine Mauerovej. Tá ju okamžite dorazí podporiť. Nebezpečne pokojnými, vodnatými očami sleduje policajtov a sem tam utrúsi poznámku o tom, že u nich nemajú čo hľadať. Muži si všimnú, že Anička hľadá útočisko predovšetkým u Kateřiny, staršej zo sestier Mauerových, a dokonca ju z nejakého dôvodu oslovuje mami. Celá situácia naberá na bizarnosti. Mužov počas prehliadky zaujmú najmä malé dvierka s visiacim zámkom, ktoré nájdu pod schodmi. Kláru požiadajú, aby ich odomkla. Boli zamknuté už, keď sme sa nasťahovali, tvrdí nepresvedčivo. Policajti sa ale nenechajú odbiť a na pomoc si privolajú hasičov. Klára sa im stavia do cesty. Anička reve ako zmyslov zbavená a policajtov sa snaží celou svojou silou biť a škrabať. Hasiči vylomia zámok na dvierkach a policajti ich ostražito otvoria. Z priestoru pod schodami sa na nich vyvalí odporný puch. V malej komórke smradľavej od moču a exkrementov sedí poviazané dieťa. Klárin 8-ročný syn Ondrej. Pri chlapcovi je umiestnený baby monitor a vedro na splašky. Muži pár sekúnd mlčia. Viacerým z nich stisne srdce. Doma ich čakajú deti v podobnom veku. Chlapcovi sa začnú milo prihovárať. Ondrej sa na policajtov díva pokojne. Pozorne počúva a nevystrája dokonca ani vtedy, keď mu hasiči rozrezávajú laná na rukách. Všimnú si, že jeho telíčko hýzdia početné jazvy po rezných ranách a pravdepodobne aj po popáleninách. Muži sa okamžite dožadujú vysvetlenia. Tomu by ste nerozumeli, utrúsi Klára. On sa len hral na vojaka. Pripomínalo mu to tam Harryho Pottera. Balamutí Kateřina a upiera na nich svoje chladné rybie oči. Muži zdokumentujú miesto činu a fotoaparát namieria aj na drobného, zmučeného Ondrejka. V tom sa stane niečo, čo mužov šokuje. Chlapec sa usmeje do objektívu a zotrvá v štilizovanej póze aj vtedy, keď ho osvieti blesk.
Takmer ako by ho to niekto naučil. Policajti zatknú Kláru Mauerovú za podozrenie z týrania zverenej osoby. Vtedy ešte netušia, že narazili len na špičku ľadovca. Zablúdený signál, ktorý sa náhodou podarilo zachytiť Eduardovi, spustil jednu z najbizarnejších kriminálnych káuz v modernej histórii Európy. Kuřimská kauza. Príbeh pod nánosom klamstiev, manipulácie, sektárstva, zavádzania a zneužívania. Dodnes vlastne veľmi zvláštne uzavretý. Ako by nebola vôľa odkryť všetko to choré, pretože v rámci rokov sa táto kauza týka veľmi veľa ľudí. Kuřimská kauza je jednoznačne príbehom sekty. Sekty vždy rátajú s pocitmi viny a hanby, preto hradby mlčania tak napomáhajú páchateľom. Aby sme tomu rozumeli, tak hlavnými znakmi sekty sú autoritárstvo, čiže vodca alebo nejaké vedenie skupiny má vždy pravdu za každých okolností. Vo všetkom a dokonca aj nad samotným učením. Okolo vodcu, samozvaného, silného, charizmatického vodcu, je pevná hierarchia, kde má každý člen presne určené postavenie a tým aj vymedzenú moc. Ďalej je to fanatizmus, elitárstvo. Elitárstvo znamená výlučnosť, čiže len členovia tejto komunity, rozumej poslušní členovia komunity, budú jediní, ktorí prežili a ktorí vyvedú ľudstvo z temnoty. Ďalšími znakmi sú uzavretosť, selekcia informácií, aby členovia boli ľahko manipulovaní a zneužívaní. Sekta vždy funguje na základe psychickej manipulácie, čo je systém techník, ktoré rozkladajú úplne ľudskú identitu. Potlačajú samotné myslenie, samostatné a slobodu rozhodovať sa. Klára Mauerová je vo väzbe a sociálni pracovníci sa snažia čo najrýchlejšie dostať jej deti do bezpečia. Zadržaná má 2 biologických synov, Ondrejka, ktorého polícia našla v komórke pod schodami, a o 2 roky staršieho Jakubka. Ten bol v čase zásahu mimo domu. Oboch chlapcov prevezú do nemocnice. Adoptívna dcéra Anička zažíva v prítomnosti cudzích ľudí extrémny stres a preto je zatiaľ ponechaná v opatere svojej tety Kateřiny Mauerovej. Lekári na telách oboch chlapcov zdokumentujú veľmi podobné zranenia, hlboké rezné rany spôsobené neznámym predmetom a okrúhle popáleniny, pravdepodobne po cigaretách. Zdravotníci sa snažia od detí citlivo zistiť, ako jazvy vznikli. Kto ti to urobil, Jakubko? Pieskomil, povie potichu so sklopeným pohľadom. A sršne. Personál sa k chlapcovi správa milo. Do ničoho ho netlačí. Vysvetlia mu, že je v bezpečí a že mu už nikto neublíži. Potom sa ho znova spýtajú, kto mu spôsobil tie hrozné rany. Chlapec napokon prizná pravdu. Mamina, šepne zahambene. A mamina fajčí? Preveruje lekár. Chlapec pokrúti hlavou. Vysvitne, že Klára nebola fajčiarka. Cigarety si kupovala len kvôli tomu, aby nimi mohla spôsobovať popáleniny svojim deťom. Dlhé, hlboké poranenia im do kože vyškrapkávala vidličkou. Lekárom aj sestrám je z celého prípadu zlé, no zachovávajú si profesionalitu. Chlapci sú celý čas spokojní. Ondrejka namiesto hračiek fascinujú predmety ako zubná pasta či hrebeň. Nepozná ich. To, akými zverstvami si deti prešli, sa začne intenzívne prejavovať až s príchodom noci. Keď ich personál uloží na spánok, Ondrejko začne vystrájať, kričí, plače a má príšerný strach. Sú tu duchovia, vysvetľuje vydesene sestričkám a ukazuje na obrazy, ktoré zdobia steny nemocničnej izby. Sestričky sa ho snažia upokojiť, obrazy zvesia a odnesú mimo jeho dohľad. Ani to však nepomôže. Traumatizovaný Ondrejko vykrikuje ďalej. Zabite ma, už ma konečne zabite, vrieska.
Po náročnej noci sú chlapci umiestnení do Klokánku, brnianského centra pre ohrozené deti, kde sa im ďalej venujú odborné pracovníčky a psychologička. Vedúca zariadenia sa snaží zistiť, prečo s deťmi nedorazila aj ich adoptívna sestra Anička. Od sociálky a súdneho vykonávateľa dostane vysvetlenie, že dievčatko má silnú formu autizmu a nezvláda cudzie prostredie. Preto je ešte stále v opatere svojej adoptívnej tety Kateřiny Mauerovej. Ide o neštandardný postup a na celej situácii je niečo podozrivé. Zdá sa, že Kateřina má množstvo vplyvných spojencov. Do Klokánku začne telefonovať viacero vysoko postavených úradníkov z rôznych inštitúcií, vrátane Ministerstva práce a sociálnych vecí. Požadujú, aby do centra okrem Aničky prijali aj jej tetu Kateřinu. Dievča to vraj bez nej nezvládne. Do Klokánku zavolá aj aktivista a novinár Jakub Patočka a vysvetlí, že Aničku aj Kateřinu im sám dovezie. Pracovníčky Klokánku si vymieňajú útržky podivných informácií a v hlave im vrtá jedno. Prečo všetkým tým ľuďom tak veľmi záleží na nejakej Aničke Mauerovej? Kriminálne spisy. 13-ročná Anička dorazí na druhý deň v sprievode Jakuba Patočku a Kateřiny Mauerovej. Dievčatko je na svoju adoptívnu tetu očividne veľmi hlboko naviazané. Nechce sa od nej ani pohnúť. Neustále vyžaduje blízky telesný kontakt. Psychologičke to neujde. Konštatuje, že sa správajú takmer ako by spolu mali milenecký vzťah. Pred spaním sa dokonca zatvoria v kúpeľni na podozrivo dlhú dobu. Nevedno, čo sa za zamknutými dverami odohráva. Po večierke musí Kateřina odísť a Anička začne vyvádzať. Hryzie, kope a nechce k sebe vôbec nikoho pustiť. Aj skúsené pracovníčky majú veľký problém dievčatko upokojiť. Úrputne sa bráni akémukoľvek kontaktu s neznámymi ľuďmi a tak sa im ju počas celého pobytu nepodarí okúpať a dokonca ani podrobiť zdravotnej prehliadke. Lekárka dievčatko nechce stresovať a tak si ako oporu prizve aj Kateřinu. Ani to však nepomôže. Anička dostane pri akomkoľvek pokuse o vyšetrenie hysterický záchvat. Lekárka konštatuje, že toto je prvýkrát v celej jej kariére, čo sa jej nepodarilo vyšetriť dieťa. Vie, že Anička mohla byť týraná a nechce ešte väčšmi ohroziť jej mentálny vývoj. Prehliadku sa preto rozhodne odložiť. Stíhne si však všimnúť jeden zvláštny detail. Anička má na nohách strie. Drobné jazvy tohto typu sú bežné u dospelých žien, no u 13-ročných detí sa vyskytujú len veľmi výnimočne, napríklad pri liečbe kortikoidmi. Napadne jej, že dievča je možno o niečo staršie, ako tvrdia. Počas nasledujúcich 2 dní Anička odmieta jesť aj piť. V Brne pomaly začínajú spaľujúce horúčavy a ošetrovatelia majú strach o jej zdravotný stav. Nepomáha dokonca ani psychologická intervencia a tak začne Centrum Klokánek plánovať presun dievčatka na psychiatrickú kliniku fakultnej nemocnice. Jediné, čo dokáže Aničku počas dlhých náročných dní upokojiť, je kreslenie. Jedna z opatrovateľiek Klokánku si na jej obrázkoch všimne zložité geometrické útvary a binárne reťazce. Zdá sa jej zvláštne, že dievčatku sú známe také zložité matematické koncepty, no jej výnimočný talent pripíše autizmu. Ondrejkovi a Jakubkovi sa darí o čosi lepšie. V novom prostredí si rýchlo zvykajú, v noci už spia o čosi pokojnejšie a každým dňom sú zhovorčivejší. Polícii sa vďaka statočným chlapcom podarí zistiť, že kuřimská kauza má obľudnejšie rozmery, ako pôvodne predpokladali. Vysvitne, že hrozné rany im nespôsobovala len ich matka Klára. Rovnakým ohavným spôsobom ich týrala aj teta Kateřina a jej kolegyňa Hana Bašová, ktorú prezývajú teta Nancy. Mučenie podľa chlapcov vyvrcholilo v obci Veverská Býtyška.
Minimálne 3 ženy spoločne s neznámym počtom mužov chlapcov odvliekli na chatu. Tam ich zatvorili do klietok, vyzliekli ich, na hlavy im dali vrecia a nútili ich k množstvu príšerných úloh. Učili ich oplzlé básne, topili ich, z tela im odrezávali kúsky mesa, ktoré ich nútili jesť a pravdepodobne dochádzalo aj k sexuálnemu zneužívaniu. Na základe výpovede chlapcov kriminalisti zatknú Kateřinu Mauerovú aj Hanu Bašovú. So zadržanými strávia dlhé hodiny vo vypočúvacej miestnosti a nariadia aj domové prehliadky. Podarí sa im identifikovať a zatknúť 2 mužov, ktorí sa týrania na chate zúčastnili tiež. Ide o Kateřiných známych z detstva, Jana Škrlu a Jana Turka. Vo vyšetrovateľoch skrsne podozrenie, že ide o organizovanú zločineckú skupinu. K odvážnemu tvrdeniu je potrebné zhromaždiť viac dôkazov, lenže zadržaní odmietajú spolupracovať a policajtov sa snažia zviesť zo stopy. Zdá sa, že dôležitá by mohla byť výpoveď malej Aničky. V prípade má totiž nejasnú úlohu. Chlapci raz hovoria, že ju dospelí zatvárali spolu s nimi, inokedy zase, že k ním tiež bývala krutá. Dospelí o Aničke mlčia ako hrob a z nejakého dôvodu si ju veľmi hlboko vážia. Kateřina a jej známi telefonujú z väzby do centra Klokánek pri každej možnej príležitosti. Dožadujú sa len Aničky. Chlapci akoby ich vôbec nezaujímali. Niekto z nich, zrejme Kateřina, jej dokonca pošle kozmetickú taštičku a list. Opatrovateľky oba predmety kvôli bezpečnosti dôkladne preskúmajú. List je plný podivných značiek, hviezd a indiánskych povelov. Napriek tomu, že jeho obsahu nerozumejú, rozhodnú sa jej ho odovzdať. V noci 12. mája 2007 vykonáva jedna z pracovníčok v Klokánku pravidelnú kontrolu. Potichu kráča po tmavej chodbe a nazerá do jednotlivých miestností. Všetky deti vrátane Ondrejka a Jakubka pokojne spia vo svojich posteliach. Keď otvorí Aničkinu izbu, čakajú nepríjemné prekvapenie. Izba je prázdna. Opatrovateľka zavolá jej meno. Nič. Skontroluje záchody, kúpeľňu a ďalšie spoločné priestory, no dievča akoby sa úplne vyparilo. Keď ju nenájde ani po dôkladnej prehliadke celej budovy, zatelefonuje na políciu. Kriminalisti začnú pátranie po nezvestnej Aničke Mauerovej. Podľa otvoreného okna v jej izbe dôjdu k záveru, že dievčatko pravdepodobne zliezlo po vonkajšej stene budovy až dolu na ulicu. Približne 100 príslušníkov začne spoločne s policajnými psami a kinológmi prečesávať blízke lesy. Pri pátraní použijú aj termovíziu a vrtuľník. Množstvo policajtov je nasadených aj v meste. Jednotky kontrolujú všetky budovy v okolí a fotky malej Aničky ukazujú desiatkam civilistov. Neúspešne. Po dlhých a únavných hodinách pátrania začne byť zrejmé, že dievčatko sa nikde v okolí centra Klokánek nenachádza. Ak by išlo o nepremyslený detský útek, pravdepodobne by ju už dávno našli. Vyšetrovatelia preto začnú pracovať s verziou, že Aničke pri úteku pomohla dospelá osoba. Vedia, že páchateľ už môže byť ďaleko. Do hľadania sa preto rozhodnú zapojiť aj verejnosť a fotky malej Aničky zverejnia. Príbeh týrania 2 chlapcov a zmiznutia ich adoptívnej sestry okamžite naberá momentum v najväčších médiách v krajine. Kužimská kauza sa dostáva do povedomia väčšiny Čechov, hlavne Moravákov. 22. mája dorazí do kancelárie prezidenta Českej republiky a verejného ochrancu práv list z neznámej adresy, údajne priamo od malej Aničky. Píše sa v ňom: Maminka moja vôbec nie je zlá, ako sa ukazuje v televízii a v novinách. Nerozumiem všetkému, ale napíšem pravdu, čo viem. Maminka Ondreja takto nebila ani nezamykala. Ďalej v liste vysvetľuje, že pri úteku z centra Klokánek jej nikto nepomohol.
Vraj ušla sama, lebo chcela nájsť maminku. To, či tým myslí Kateřinu alebo Kláru, nevedno. List sa snaží zdiskreditovať celé vyšetrovanie. Anička v ňom tvrdí zjavné nepravdy. Možno, aby ochránila svoju adoptívnu rodinu. Do prípadu tak neprinesie svetlo, ba naopak, viac otázok. Text navyše píše striedavo v ženskom aj mužskom rode, čo otvára otázku, či nejde v skutočnosti o transrodové dieťa. V nadväznosti na Aničkine fotografie, ktoré polícia zverejnila, sa ozve niekoľko ľudí. Kde sa momentálne nachádza, nevedia. Volajú kvôli niečomu inému. To, čo prezradia, šokuje aj tých najostrieľanejších členov policajného tímu. Tvár na fotkách podľa nich nepatrí 13-ročnej Aničke Mauerovej, ale niekomu úplne inému. 33-ročnej Barbore Škrlovej. Prípad sa zamotáva. Je naozaj možné, že autistické dievčatko bolo v skutočnosti celý čas dospelou ženou, ktorá ich vodila za nos? Kriminalisti zistia, že Barbora Škrlová je sestrou jedného zo zadržaných mužov, Jana Škrlu. Ide o talentovanú klaviristku, ktorá študovala kompozíciu na Janáčkovej akadémii muzických umení. Neskôr začala vyučovať hudobnú výchovu v dome detí a mládeže Paprsek. Policajti sa pri tejto informácii zarazia. Vedúcou Paprsku je totiž Kateřina Mauerová. Práve ona vraj Barboru zamestnala. Vyšetrovatelia vyrazia za svedkami, ktorí ich kontaktovali. Podľa vtedajších kolegov si boli tieto dve ženy veľmi blízke. Údajne spolu žili a šepkalo sa, že majú romantický vzťah. Lenže Barbora začínala postupne chradnúť, schudla a odstrihla sa od svojich známych. Keď sa jej snažili dovolať, telefón vždy zdvihla Kateřina. Tvrdila, že sa o ňu stará, pretože je vážne chorá. Po Barbore sa zľahla zem. Kriminalisti vypátrajú, že približne v tom čase, pred 2 rokmi, si Klára Mauerová na popud svojej staršej sestry adoptovala Aničku. Myslela si, že ide o 13-ročné dievčatko s traumatickou minulosťou. V skutočnosti to bola dospelá Barbora Škrlová, ktorá sa pomocou Kateřiny Mauerovej vydávala za dieťa. Žiadna Anička neexistuje. Lenže aký na to mala dôvod? Prečo žila táto dospelá žena pod falošnou identitou dieťaťa? Barbora Škrlová podľa súdnych znalcov nebola jednoznačne obeťou. Do každej role sa vedela autenticky bez problémov vžiť a zahrať ju. Počas vyšetrovania a súdneho pojednávania bola konfrontovaná s viacerými klamstvami. Napríklad bola si vedomá svojho veku, a teda vyhýbala sa lekárskej prehliadke alebo bližšiemu kontaktu so sociálnymi pracovníkmi. Bola na úteku, skrývala sa, sama ubližovala chlapcom. Jej tvrdenia, že bola znásilnená alebo týraná, boli vyvrátené súdnymi znalcami. Voči svojej adoptívnej matke vystupovala výrazne dominantne. Rovnako ako u Kataríny boli v správaní prítomné znaky sadizmu. Podľa toho, čo vieme z dostupných zdrojov, Barbora sa narodila ako prvorodená do dysfunkčnej rodiny, v ktorej absentovala matka, ktorá bola závislá na alkohole. Hlavný vplyv teda na jej zrenie má otec, samozvaný vodca sekty s náboženskými znakmi, ktorý na vytvorenie svojej komunity zneužíva nezrelé deti. Na vlastné manipulatívne učenie o večnom dieťati zneužíva svoju prvorodenú dcéru, ktorá v rámci vzťahu rodič-dieťa, v jej prípade to znamená rodič rovná sa otec, boh, vodca, sa mu snaží ako dobré dieťa, ktoré si zaslúži jeho lásku a pozornosť, jednoducho len vyhovieť. Pod tlakom a chaosom Barbora samu seba stráca. Skutočná, totižto nádejná klaviristka nemá žiadnu hodnotu. Hodnotu má len identita večného dieťaťa. Každá ďalšia konkrétna identita vzniká účelovo. 13-ročná Anička, 13-ročný Adam. Každá zároveň je len ďalším únikom. Možno neskôr spôsobom ochrany pred sebou samou. Pred reálnym pohľadom do zrkadla. Vyšetrovatelia majú pred sebou najzvláštnejší prípad zámeny identity, za kým sa kedy stretli.
Kateřinu podrobia náročnému 15 hodín dlhému výsluchu. Napriek nadľudskej snahe sa im nedostane takmer žiadneho vysvetlenia. Polícia vyhlási oficiálne pátranie po 33-ročnej Barbore Škrlovej. Kuřimská kauza sa dostáva do hľadáčika zahraničných reportérov a mená jej aktérov sa začínajú skloňovať v množstve serióznych aj bulvárnych svetových médií. Potom ako na povrch vyplávajú informácie o zámene identity, od prípadu sa okamžite dištancuje novinár Jakub Patočka. A to aj napriek tomu, že do centra Klokánek viackrát telefonoval, snažil sa vybaviť rôzne výhody a dokonca vyvracal verziu o tom, že by Aničke pri úteku niekto pomohol. Z výpovede Kateřiny Mauerovej vyplýva, píše vo svojom prehlásení, že Anna Mauerová nikdy neexistovala a po celú dobu sa v skutočnosti jednalo o Barboru Škrlovú, pre ktorú bola táto totožnosť vymyslená. Všetkým, ktorí boli k mylným úsudkom zvedení dôverou v moje hodnotenie situácie, sa ospravedlňujem. Na otázku pre mňa najpálčivejšiu, či o podvode vedela aj Kateřinina sestra Klára, odpoveď nepoznám. Podarí sa polícii vypátrať Barboru Škrlovú a zistiť, prečo sa za pomoci Kateřiny Mauerovej vydávala za 13-ročnú Aničku? Dozvedia sa, prečo na jej osude záležalo toľkým vysoko postaveným ľuďom a ako s tým súvisí týranie Ondrejka a Jakubka. Prípad je pod drobnohľadom českej aj medzinárodnej verejnosti a vyšetrovatelia čelia obrovskému tlaku, aby kauzu čo najrýchlejšie vyriešili a uzavreli. Prezident Václav Klaus okomentuje zvláštne udalosti posledných dní v relácii Dobré ráno v Českej televízii. Nechcem zasahovať do policajnej práce, ale zdá sa mi skôr, že je to fikcia. Niekto s nami hrá zvláštnu hru. Kriminálne spisy opisujú násilné a sexuálne scény, preto nie sú vhodné pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Spáchali ťažký zločin a pred spravodlivosťou sa im nepodarilo skryť. Na ich prípadoch pracovali len tí najlepší vyšetrovatelia. Každý z nich má v policajnom archíve svoj spis. Kuřimská kauza, časť 2. Mravenci. Brno, máj 2007. Jakub a Ondrej si postupne zvykajú na režim v centre pre ohrozené deti Klokánek. Chlapci sú traumatizovaní a cestu k personálu si hľadajú veľmi pomaly. Polícia za podozrenie z týrania zadržala ich matku Kláru Mauerovú, tetu Kateřinu a jej kamarátov Hanu Bašovú, Jana Turka a Jana Škrlu. Vyšetrovatelia predpokladajú, že by mohlo ísť o organizovanú skupinu, no stále nemajú dostatok dôkazov. Na to, aby zistili, prečo k ohavnému mučeniu chlapcov došlo, potrebujú viac informácií. Kľúčovým svedkom by mohla byť Barbora Škrlová, ktorej úloha v prípade je stále veľmi nejasná. 33-ročná žena, ktorá sa vydávala za adoptívnu dcéru Kláry Mauerovej, 13-ročnú Aničku, je stále nezvestná. Od jej zmiznutia z centra Klokánek prešiel už viac ako mesiac. Dánsko, 15. jún 2007.
Na veľvyslanectve Českej republiky v Kodani vládne ruch. Cez foaje sa preženie podivná delegácia. Drobná, infantilne oblečená žena, ktorá krčovito zviera plyšového medvedíka, kráča v sprievode plejády ráznych, sebavedomých mužov. Má so sebou svojho otca Jozefa Škrlu, novinárov z Lidových novín a advokátov. Jeden z nich, ktorý sa predstaví ako jej hovorca, je bývalý šéf policajného útvaru, pod ktorým operujú policajti v utajení. Žena sa predstaví ako Barbora Škrlová a predloží svoj občiansky preukaz. Žiada o overenie podpisu a vystavenie cestovného pasu. Pracovníci ambasády rýchlo preverujú situáciu s políciou Českej republiky. Aktuálne je v prípade týrania chlapcov Ondrejka a Jakubka vedená ako potenciálna svedkyňa, nie podozrivá. Podľa zákona ju nemôžu zadržať proti jej vôli a navyše majú povinnosť pas jej vyhotoviť. Potrebujú však potvrdenie, že žena je skutočne Barbora Škrlová. Požiadajú ju teda, aby im kvôli identifikácii odovzdala prameň svojich vlasov. Barbora tak skutočne urobí. Tvrdí, že aktuálne býva u svojej tety pri Kodani a venuje sa skladaniu hudby. Ambasádu opustí, no pracovníci predpokladajú, že o pár dní sa vráti a pas si vyzdvihne. To sa však nestane. Žena, ktorá by mohla vniesť svetlo do zamotaného prípadu, opäť zmizne bez stopy. Polícii sa na základe analýzy DNA podarí potvrdiť teóriu, že Anička Mauerová nikdy neexistovala. Všetok biologický materiál z predmetov, ktoré používala, patrí Barbore Škrlovej. Klára Mauerová namiesto 13-ročného dievčatka skutočne vychovávala zrelú 30-tničku. Pred vyšetrovateľmi sa kopia nezodpovedané otázky. Ďalšia významná stopa sa však objaví už o mesiac. Nórsko, august 2007. Na strednú školu v Osle nastupuje 13-ročný Adam, ktorý sa sem pred niekoľkými týždňami presťahoval z Česka. Chlapček má holú hlavu a hlboké kruhy pod očami. Hovorí sa, že je vážne chorý. Navštevuje hodiny pre imigrantov, je talentovaný klavirista. Zároveň skejtuje a má rád autá, podobne ako iní chalani v jeho triede. Spolužiakom sa však zdá akýsi divný, nevie sa začleniť. Dokážu ho vydráždiť úplne bežné veci a raz sa dokonca psychicky zrúti potom, ako začuje hlasné buchnutie dverí. Chlapec si rád kreslí, toho väčšinou dokáže upokojiť. Jeden z učiteľov si všimne Adamkovú kresbu. Na papieri sa týči muž, od ktorého vychádzajú odporné nadávky. Na zemi pred ním sa krčí 7 doráňaných, krvavých detí. Vo vyučujúcom skrsne podozrenie, že jeho žiak zažíva niečo veľmi, veľmi zlé. Rozhodne sa upovedomiť ostatných a chlapec začne navštevovať psychológa. Adamko sa napokon zverí s niečím príšerným. Otec ho vraj týra a vozí za cudzími mužmi, ktorí ho zneužívajú. Polícia otca na základe týchto informácií zatkne a chlapca si zoberú do starostlivosti nórske sociálne služby. 16. decembra 2007 zastane pred detským domovom, v ktorom je Adamko umiestnený, podozrivé auto. Neznámy páchateľ chlapca unesie. V Nórsku sa spustí celoštátne pátranie. Prípad je silne medializovaný a Adamkova fotka obletí redakcie po celej krajine. Polícia pracuje s verziou, že ho uniesol gang obchodníkov s deťmi. Napriek snahe pátracích zložiek po ňom však niet ani stopy. Bergen, noc z 19. na 20. decembra 2007. Krátko po polnoci dostane nórska polícia tip, že Adamko sa nachádza v 4-hviezdičkovom hoteli Neptún. Privolaná hliadka uneseného chlapca skutočne nájde vo foaje hotela. Má to však jeden háčik. Chlapček sa im predstaví ako Barbora Škrlová. Žena sa najprv vydávala za 13-ročnú Aničku Mauerovú a potom za 13-ročného Adamka Farnera. Kriminalistom stále nie je jasné, či je v prípade týrania detí obeťou alebo páchateľom.
Za krádež identity ju však zatknú a odvedú do väzby. Polícia musí v prípade urobiť poriadok. Vďaka medzinárodnej spolupráci sa podarí nájsť a vypočuť dvoch mužov, ktorí Barbore pomohli vystupovať pod falošnou identitou malého Adamka. Michal Říha aj Martin Farner sa poznajú so skupinkou okolo Kateřiny Mauerovej, ktorá sedí vo väzbe. Tvrdia však, že s týraním detí nemajú nič spoločné. Vraj len chceli pomôcť Barbore Škrlovej žiť tak, ako si želala. Rovnako ako ostatní aktéri kauzy si ju veľmi hlboko vážia. Polícia nenájde žiadne stopy, ktoré by svedčili o tom, že Říha alebo Farner sa zúčastnili týrania chlapcov a tak sú prepustení na slobodu. Barbora Škrlová je prevezená do Českej republiky. Kriminalisti ju vypočujú a podarí sa im získať aj denník, v ktorom popisuje roky života pod falošnou identitou. Ten dokazuje, že sa na týraní chlapcov podieľala spolu s ostatnými. Kriminalisti pripravujú podklady pre obžalobu Kláry a Kateřiny Mauerových, Barbory a Jana Škrlových, Jana Turka a Hany Bašovej. Dôležitú úlohu zohrajú domové prehliadky, zadržané predmety ako denník či videá a analýzy internetovej komunikácie medzi jednotlivými aktérmi. Jakubko a Ondrejko sa napokon profesionálom zveria aj s tými najstrašnejšími detailmi zverstiev, ktoré na nich boli páchané. Polícii sa tak konečne podarí dať dokopy pravdepodobnú verziu udalostí. Kauza je príšernejšia, ako sa na začiatku zdalo. Všetkých aktérov spája spoločná minulosť a muž, o ktorom odmietajú čokoľvek prezradiť. Barborin otec Jozef Škrla. Jozef Škrla je veľký chlap. Má široký krk, dvojitú bradu a intenzívny pohľad. Okuliare s tenkým rámom a strnisko mu dodávajú vzhľad intelektuála. Má vodcovskú autoritatívnu povahu. Človek sa môže cítiť ako úplný niktoš, no keď sa mu prihovorí on, zrazu je dôležitý. Škrla nosí drahé obleky, zlaté hodinky a k zubárovi chodí do Nemecka. Nikto poriadne nevie, s čím podniká, no ľudí dokáže presvedčiť, aby do jeho firiem investovali veľké obnosy peňazí. Tie potom už nikdy neuvidia. KGB má o ňom záznam kvôli pokusu o čierny obchod. Ponúkal vraj zbrane, naftu aj tanky. Veľa cestuje a má kontakty napríklad aj na azerbajdžanského prezidenta. Skutočné spektrum jeho obchodov a kontaktov je predmetom špekulácií. O jeho mladosti sa mnohé nevie, no v 70. rokoch sa oženil a splodil dcéru Barboru. Nasledovalo mladšie dieťa, syn Jan. V 80. rokoch Škrla založil turistický oddiel pre mladých s názvom Mravenci. Práve v skaute sa ešte ako deti spoznali takmer všetci aktéri kužimskej kauzy. Škrlovci, Kateřina Mauerová, Hana Bašová alias teta Nancy, Michal Říha, Jan Turek a ďalší. Všetko začalo nevinne. Škrla ich vodil do Jeseníkov, kde sadili stromy. Za peniaze, ktoré zarobili, mohli spoločne cestovať a spoznávať prírodu. Deťom sa zdal Škrla múdry. Mal obrovskú charizmu a jeho myšlienky boli vzrušujúce. Veľa rozprával o filozofii a východných náboženstvách. Mali pocit, že je to jediný dospelý, ktorý im naozaj hovorí, ako to na svete funguje. Blízky si bol hlavne s chlapcami. Dohováral im, aby boli cnostní a tvrdil, že im v tom môže pomôcť čistenie čakier. To im robieval často. Povedal im, aby sa vyzliekli do slipov. Potom im sústredene prechádzal po tele dlaňami. Je možné, že Škrla niektoré z detí znásilňoval, no polícii sa o tom nepodarilo získať žiadny priamy dôkaz. Podľa detí, ktoré skupinku mravencov neskôr opustili, sa ich postupne snažil vychovávať k tomu, aby mu boli po vôli. Často sme robili veľmi extrémistické veci, až vojensky extrémistické. Spomína na toto obdobie Tomáš, jeden zo svedkov. Celý oddiel bol veľmi výkonný, boli sme na to ale cvičení.
Pre deti sme napríklad postavili za 3 dni tábor vrátane toho, že sme rúbali stromy. Myslím, že joga nám pomáhala prežiť. Na tých akciách to totiž často bolo na hranici života a smrti. Tam boli ľudia, ktorí sa od únavy povracali, padali sme zo skaly. 12 hodín sme napríklad išli na bežkách. Stromčeky sme sadili vodne v noci v daždi. Mal som vtedy priateľku, s ktorou som prestal chodiť kvôli škrlovi. Pustil ma za ňou z lesnej brigády, ale musel som sa vrátiť späť. Bol som vtedy taký zmanipulovaný, že som sa na brigádu vrátil a plakal som. Keby som to neurobil, odvrhli by ma a bol by som ten zlý. Ešte dlho potom, čo som odišiel, som si myslel, že oni sú tí dobrí a ja zlý. Stálo ma to 5 rokov života, kedy som si sám musel znova poskladať hodnoty. Skautský oddiel sa postupne vykryštalizoval na približne 15 verných, zaslepených nasledovníkov. Vodca Škrla si ich vychoval tak, aby počúvali každé jeho slovo. Začal od nich vyžadovať, aby ho volali Chan. Toto oslovenie sa v Japonsku používa na malé deti. Zo skautského oddielu sa stala sekta. Jej viera bola zrejme ovplyvnená Škrlovou údajnou pedofíliou. Hlásal mravnú čistotu a nedosiahnuteľný ideál akéhosi superdieťaťa. Členovia verili, že spasia svet. V 90. rokoch dovršili členovia niekdajšieho skautského oddielu dospelosť. Boli neustále úzko zviazaní, vzájomne si pomáhali a splnili všetko, čo si ich vodca želal. Niektorých z nich, napríklad Hanu Bašovú či Kateřinu Mauerovú, lákala práca s deťmi. Učenie Škrlovej sekty sa v priebehu rokov cibrilo a nadobúdalo stále konkrétnejšie rozmery. Fyzické tresty a mučenie považovali jej členovia za očistu. Postupne začali veriť, že ich úlohou je vytvárať akési vyvolené bytosti, večné deti, ktoré prinesú spásu celému svetu. Touto vyvolenou bytosťou sa stala vodcova dcéra Barbora Škrlová. Členovia sekty mali Barboru vo veľkej úcte. Bola pre nich niečo ako mesiáš. Oslovovali ju Vataše. Vo všetkom však na slovo poslúchala svojho otca. Na to, aby sa stala dieťaťom aj úradne, bolo potrebné obísť zákon. Podľa viacerých zdrojov sa Škrla pokúšal zháňať rodné listy mŕtvych detí. Bolo zjavné, že chce čachrovať s ich identitami, no nie je isté, že to bolo len kvôli Barbore. Celá organizácia mohla slúžiť len ako zásterka pre obchod s deťmi. Sekta napokon vykradla ambulanciu istého neurochirurga v Bavorsku. Získali zdravotnú dokumentáciu, ktorá im pomohla vytvoriť falošnú identitu pre Barboru. Konečne bolo všetko pripravené na to, aby sa z nej stalo skutočne večné dieťa. V rámci objasnenia tejto kurimskej kauzy si ďalej musíme ale povedať niečo o hnutí Grálu, z ktorého v podstate vychádzal, ktorým bol inšpirovaný tento zakladateľ. Je to náboženská organizácia, ktorej učenie vychádza z knihy Posolstvo Grálu. Je spojením kresťanstva a ezoteriky a je písaná veľmi špecifickým štýlom a toto je dôležité. Doslova nabáda k vytvoreniu si samostatnej náuky podľa vlastného myslenia a cítenia. Keď sa vrátime späť ku kurimskej kauze, takmer všetci dospelí účastníci boli v detstve členmi turistického oddielu Mravencu, ktorú založil Jozef Škrla, otec Barbory a Jána. Podľa viacerých výpovedí v oddieli vládla prísna disciplína, abnormálna fyzická výkonnosť. Tresty a mučenie sa považovali za očistu. Vyžadovala sa poslušnosť a mlčanlivosť. Dôraz sa kládol na východnú filozofiu, na posolstvo Grálu a modlou sa stáva učenie o večnom dieťati. Tu vidíme úplne jasný motív, ako sa z 33-ročnej Barbory môže stať 13-ročná Anička či 13-ročný Adam. Ide o nové identity, nové bytosti, nových spasiteľov. Všetky znaky sekty sú prítomné. Klára Mauerová zatiaľ viedla pokojný život so svojimi 2 synmi, Ondrejom a Jakubom. O sekte, v ktorej figurovala jej sestra, zrejme veľa nevedela. S manželom Radkom sa rozviedli, no kvôli chlapcom zostali v pomerne úzkom kontakte.
Blízky o nej hovorili, že bola dobrou matkou. V januári roku 2005 Klára navštívila tábor klubu lesnej múdrosti. Spolu s jej sestrou Kateřinou tam bolo aj akési neznáme dieťa, o ktoré sa starala Barbora Škrlová alias Anička. Dievčatko malo vrkoče, okuliare a veľké nevinné oči. Kláre sa predstavilo ako Bataše alias Anička. Vyzerala bezbranne, vysvetľovala Klára. Potom sa mi zverila, že je z Nórska a že utiekla z detského domova. Vraj ju tam zatvárali do pivnice. Majiteľ detského domova v Nórsku ju vraj zneužíval a predával cudzím ľuďom. Aničkin príbeh Kláru hlboko dojal. Dievčatka jej prišlo ľúto. Keď tábor skončil, začali sa vďaka jej sestre Kateřine často vídať. Kláre bola Anička stále bližšia a bližšia, až sa napokon rozhodla, že si ju adoptuje. Malo to však háčik. Dievčatko v Česku nemalo identitu. Začal zdĺhavý a náročný proces. Aby jej české úrady pridelili identitu, musela prejsť súdnym konaním. Jeho súčasťou mala byť aj DNA, analýza vlasov na určenie veku dieťaťa. Tým by samozrejme Barbora Škrlová neprešla a DNA rozbor by odhalil, že v skutočnosti ide o dospelú ženu. Kateřina teda vymyslela spôsob, ako celý proces obísť. Od Viktora Skálu, jedného z členov niekdajšieho oddielu mravencov, si požičala dcérku. Vodila ju na konania namiesto Barbory a na test DNA odovzdala jej vlasy. Celý proces bol napokon úspešný. V roku 2006 sa Kateřina, Klára so synmi a Aničkou presťahovali do domu v mestečku Kuřim nedaleko Brna. Rodina postupne pretrhávala všetky kontakty. Klára sa prestala rozprávať s rodičmi aj s prostrednou sestrou Gabrielou. Vyhýbala sa ex-manželovi a nechcela, aby sa stretával s chlapcami tak často ako doposiaľ. Na pozadí náhlej zmeny v Klárinom správaní stála nová, tajomná postava, ktorá sa nechávala oslovovať doktor. Doktor sa vydával za odborníka na výchovu a zdravie detí. Upozorňoval, že Anička je špeciálny prípad a preto potrebuje výnimočnú starostlivosť. S Klárou udržoval živú e-mailovú komunikáciu a vysvetľoval jej, ako má drezúrovať svojich chlapcov. Sú vraj zlí, hnevajú, musí s nimi niečo urobiť. Doktor si Kláru omotal okolo prsta. Tvrdil, že najúčinnejšia je výchova šokom a že sa nesmie báť chlapcov trestať. Začal jej vysvetľovať, ako má svojich synov byť. Môže použiť opasok, bambusovú tyč, rákosku či švihadlo. Musí ich držať od seba, ideálne zatvorených v nejakej malej komore. Jednoducho ich treba zlomiť, aby poslúchali. Klára sa s doktorom údajne až raz či dvakrát stretla. Bol to vraj vysoký štíhly muž s azerbajdžanským diplomatickým pasom. Medzi svojimi vecami mal aj útržky z novín s hľadanými chlapcami či dievčatami a zvláštne fotografie rôznych častí detských tiel. Ale policajné vyšetrovanie dokázalo, že doktor v skutočnosti neexistoval. Jeho e-mailovú schránku a telefón pravdepodobne ovládala Kateřina Mauerová. Práve ona, možno s pomocou Barbory a Jozefa Škrlu, vymýšľala všetky príšerné tresty pre chlapcov. Škrabanie vidličkou, pálenie cigaretami a ponižujúce bitky. Pri osobných stretnutiach sa za doktora zrejme vydával niekto z členov sekty. Spoločne tak zmanipulovali Kláru, aby mučila vlastné deti. Boh vidí vašu snahu, písala Kateřina alias doktor často vo svojich mailoch a vymýšľala ďalšie odporné úlohy, aby uspokojila svoje sadistické chute. Niekedy Kláre poslala aj konkrétny scenár na video, ktoré chcela natočiť. Je možné, že videá sa distribuovali ako detská pornografia za veľké peňažné obnosy. Záber na dvere, ktoré sa otvoria a kamera sa blíži na detail vystrašenej Aničky, písala. Je nahá. Naraz sa v zábere objaví mužská ruka, ktorá ju tlačí do hrudníka. Potom jej dá na hlavu vrece a previaže ho lanom. Znásilní ju. Potom dá vrece dolu, dieťa vracia. Muž donúti Aničku z vratky zjesť.
Núti ju k orálnemu sexu. Anička ale utečie z miestnosti. Kamera ju bude prenasledovať. Anička prebehne medzi asi 15-ročnými deťmi, ktoré sa jej smejú. Dúfam, že to nejako zvládnete spracovať. Uzavrela e-mail Kateřina a podpísala sa ako doktor. Stále opakovala, že najúčinnejšia je liečba šokom a Klára voči chlapcom nesmie poľaviť. Má pokračovať ešte týždeň a potom ich na víkend zoberú do výchovného ústavu. Klára, Kateřina, Barbora a obaja chlapci sa cez víkend presunuli na chatu do Veverskej Býtyšky. Hrôza vyvrcholila práve tu, v údajnom prevýchovnom ústave. Jan Turek, bývalý vychovávateľ a vedúci skautského oddielu, zabezpečil z útulku pre psy 4 klietky. Chlapcov v nich uväznili. Dovnútra im dali len kýbliky na exkrementy a misku na vodu. Väčšinu času mali na hlavách vrecia a museli poslúchať všetky príkazy dospelých. Bez vyzvania sa nesmeli s nikým rozprávať a Kláru mali zakázané oslovovať maminko. V miestnosti reval Rammstein. Dospelí učili deti básničky plné nadávok a oplzlostí. Keď si ich nedokázali zapamätať, prišiel trest. Škrabali ich vidličkami, pálili cigaretami a topili. Chlapci boli pravdepodobne aj sexuálne zneužití. Z tela im odrezávali kúsky mäsa, ktoré ich nútili jesť. Ochutnali aj dospelí. Keď sa Ondrejko na chvíľu ocitol mimo klietky, podarilo sa mu újsť. Bežal, ako mu nohy stačili, no Kateřina bola rýchlejšia. Chlapca dobehla a za trest ho chvíľu topila v kadi. Jakubkovi potom prikázala vykopať jamu, do ktorej si mal ľahnúť a hrať mŕtvého. Ondreja za ním doviedla a začala mu dohovárať. Tvrdila, že Jakubko sa ešte dá zachrániť, ale Ondrej sa už konečne musí správať dobre. Napriek tomu, že Barbora Škrlová opakovane tvrdila, že bola týraná spolu s chlapcami, na jej tele neboli nájdené žiadne stopy po zraneniach. Všetkých páchateľov zverstiev na chate vo Veverskej Býtyške sa nikdy nepodarilo identifikovať. Mučenie nemalo konca. Po návrate späť do Kužimy útrapy pokračovali. Vykúpenie prišlo až 7. mája 2007. Vtedy mal ich sused Eduard šťastný deň. Narodilo sa mu dieťa a on sa snažil nastaviť baby monitor. Na svoj prístroj zachytil videoprenos z vedľajšieho domu. Náhodná udalosť chlapcom možno zachránila život a spustila lavínu udalostí v Česku, Dánsku a Nórsku. Sekty môžu byť v spoločnosti východiskom pre ekonomicky a sociálne frustrovaných. Čiže pre tých ľudí, ktorí majú pocit, že sú na dne. Ďalej pre tých, ktorí sú dezorganizovaní. Ale to môžu byť napríklad aj zdraví, mladí či umelecky ládení ľudia. Ďalej pre traumatizovaných a veľmi, veľmi silnou skupinou sú ľudia, ktorí sú osamelí. Na začiatku nie je vyžadovaná nejaká poslušnosť, pretože v podstate každý nový člen hľadajúc cestu prichádza dobrovoľne. A v tejto fáze ten človek aj ľahko príjma všetko nové a veľmi ľahko sa vzdáva toho starého. Osobnosti členov sa doslova premažú. Zlomení, zmanipulovaní ľudia dúfajú, že budú šťastní, keď cez utrpenie urobia šťastného svojho vodcu. Psychická manipulácia zahŕňa 4 zložky. Je to riadené správanie, čiže cez vytvorenie tvrdého režimu môžeme kontrolovať prostredie. To, čo členovia robia, čo jedia, čo majú oblečené, presná kontrola spánku, práce. Riadené myslenie. To znamená, že vedomie je zahltené novým systémom, ktorý oslabuje pozornosť a kritické myslenie. Riadené emócie, tie cez pocity strachu, viny a hanby vedú človeka k poslušnosti a konformite. A riadené informácie, čiže absolútna izolácia od okolitého sveta. Členovia dostanú len tie informácie, ktoré videli vedenie. Efekt, ktorý prináša život v sekte, je extrémna zmetenosť seba identity. Patrí sem panický atak, depresia, psychosomatické ochorenia, hnev, pocity viny, hanby, strachu, fóbie, blúdy, paranoje, problémy so spánkom, strata dôvery v seba a v ostatných.
podstate ide o takmer identický obraz posttraumatického syndrómu, ako je u vojnových veteránov v prvej línii. Vyšetrovatelia majú konečne k dispozícii dostatok informácií na to, aby aspoň časť podozrivých postavili pred súd. Z týrania a ťažkého ublíženia na zdraví sú obvinené Klára a Kateřina Mauerové, Barbora Škrlová, Jan Turek, Jan Škrla a Hana Bašová alias teta Nancy. Priamu spojitosť Jozefa Škrlu s prípadom sa nepodarí dokázať. V polovici júna 2008 začína jeden z najsledovanejších procesov v českej histórii. Reporty prinášajú médiá z celého sveta. Obvinení odmietajú existenciu sekty, natáčanie detskej pornografie pre profit aj obchod s deťmi. O Jozefovi Škrlovi nechcú hovoriť. Majú ho vo veľkej úcte a tvrdia, že v celej veci nezohral vôbec žiadnu úlohu. Podobnú slepú náklonnosť cítia aj k Barbore Škrlovej. Urobili by pre ňu všetko. Klára Mauerová stavia svoju obhajobu na tom, že Kateřina a Barbora ju naschvál zmanipulovali tak, aby ubližovala svojim chlapcom. Od začiatku sa zdá, že s políciou spolupracuje, zároveň niekedy klame, aby sa ukázala v lepšom svetle. Tvrdí napríklad, že pri pálení cigaretami nebola, čo podľa výpovedí chlapcov nie je pravda. Psychiatrický posudok určí, že Barbora aj Kateřina sú sadistické pedofilky. Vzrušuje ich násilie na deťoch. Barbora Kateřine údajne pomáhala vymýšľať tresty a úlohy pre Jakubka a Ondrejka. Forenzná psychologička pred súdom vypovedá, že Barbora je manipulatívna herečka a dokáže plynule prechádzať z role do role podľa toho, ako jej to vyhovuje. Tvrdí napríklad, že bola sexuálne zneužívaná a že jej odrezali prsia, aby mohla vystupovať ako dieťa. Lekárskym vyšetrením sa však podarí zistiť, že na tele nemá žiadne jazvy po týraní a nikdy nemala pohlavný styk. V denníku si plánovala liposukciu a zmenšenie prs, ktoré neskôr skutočne podstúpila. Napriek tomu, že uvažovala takmer dospelo, lepšie sa zrejme cítila v role dieťaťa. Vo svojom denníku napísala: Je to život niekoľkých osôb súčasne. U mňa sa jedná o plne vedomý, prirodzený proces v rámci danej činnosti. Som schopná žiť plnohodnotné životy súčasne, vedome, nemám žiadny problém sa v nich orientovať. Jozef Škrla zmizne z krajiny a nedostaví sa na pojednávanie ani ako svedok. Kvôli vernosti jeho nasledovníkov proti nemu neexistujú žiadne presvedčivé dôkazy. Skutočný počet všetkých páchateľov, ich presnú motiváciu a podiel viny na týraní chlapcov sa počas procesu nepodarí objasniť. Sudca nad otrasným prípadom len ťažko skrýva znechutenie. Kuřimská kauza je podľa jeho slov likvidáciou detskej duše. Rozsudok padne v októbri 2008. Klára a Kateřina Mauerové, Barbora a Jan Škrlovci, Hana Bašová a Jan Turek sú odsúdení a odvedení do väzenia podľa závažnosti zločinu na 5 až 12 rokov. Je veľmi pravdepodobné, že niekdajší mravenci neublížili len Ondrejovi a Jakubovi, ale viacerým deťom. Lenže žiadne ďalšie obete ani páchateľov sa polícii nepodarí vypátrať. Prípad má smutnú dohru. Dnes sú už všetci páchatelia na slobode. Väčšine z nich vo väzení skrátili tresty. Jozef Škrla je stále nezvestný. Zrejme sa ešte stále skrýva pred zákonom a pred médiami. Klára Mauerová sa môže stýkať so svojimi synmi, no nesmie s nimi bývať v jednej domácnosti. Kateřinu Mauerovú rodina odvrhla. Nerozpráva sa s ňou nikto, sestry, rodičia ani synovci. Barbora Škrlová trpí viacnásobnou poruchou osobnosti a žije v starostlivosti psychológov. Jej príznaky sa zhoršili po pobyte vo väzení, v ktorom ju šikanovali spoluväzenkyne. Svoj charakter prepína medzi 6 rôznymi postavami, všetko chlapcami od 6 do 14 rokov. Počas kuřimskej kauzy sa viedli dlhé debaty o vine či nevine niektorých obvinených, predovšetkým Barbory.
Verejnosť a odborníci nemali jasno v tom, či si ju majú zaradiť ako obeť alebo ako páchateľa. Prípad, ktorého korene siahajú až do 80. rokov, je príšerným, živým príkladom generačného násilia. Bol to zrejme teror Jozefa Škrlu, ktorý zmenil malých skautov a skautky na nepoznanie. Dnes sú z nich dospelí sadistickí pedofili. Kuřimská kauza ukázala to, čo kriminálni profilisti vedia už dávno. Tí najzverskejší zločinci boli kedysi tiež len deťmi, ktorým niekto ublížil. Kriminálne spisy.